Ahojte, v dnešnom videu si povieme niečo o stratených mestách v Amazónii. Po stáročiach kolovali legendy o stratených mestách, ukrytých hlboko v amazonskom pralese. Príbehy o Eldoráde, mýtickom meste zo zlata, lákali španielských dobyvateľov do neznáma, odkiaľ sa mnohí nikdy nevrátili. Ešte v 20. storočí sa britský bádateľ Percy stratil pri hľadaní svojho strateného mesta Z. Hoci tieto konkrétne legendy môžu byť fantáziou, najnovšie objavy dokazujú, že základná myšlienka, existencia starovekých miest v Amazónii je pravdivá. Vďaka modernej technológii sa náš pohľad na Amazóniu ako na nedotknuteľnú divočinu radikálne mení. Nedávne objavy v Bolívii odhalili komplexnú urbanizovanú minulosť, ktorá prepisuje históriu. Dlho pretrvávajúca predstava o Amazónii ako o rozsiahlej riedko osídlenej divočine je mýtus. Túto myšlienku vytvorili predovšetkým európski objavitelia. Nové dôkazy ukazujú, že dažďový prales bol v skutočnosti po stáročiach husto obývaný a výrazne pretvorený ľuďmi. Archeológ Heiko Brumers to vystihol odkazom na staré španielské príslovie, že nikto nie je taký slepý ako ten, čo nechce vidieť. Čím poukázal na dlhodobú neochotu bádateľov pripustiť existenciu komplexných spoločností v tejto oblasti. Objavené osídlenia kultúry Kasarabe neboli len malé dediny, ale skutočné mestské centrá pomenované Landivar a Kotoka. Ich rozsah a sofistikovanosť sú ohromujúce a zahŕňajú umelé terasy, mohutné hlinené plošinové budovy a kuželové pyramídy, vysoké viac ako 21 metrov, taktiež aj vodné priekopy, obranné vály a rozsiahly systém vodného hospodárstva s nádržami a s kanálmi. Tento objav predstavuje zmenu v našom chápaní amazonských spoločností. Lokality kultúry Kasarabe boli skutočne urbanizované centrá s verejnou a ceremoniálnou architektúrou. Ich stavby z nepálených tehál boli pravdepodobne rovnako fantasticky vyzerajúce ako čokoľvek v majskej oblasti, ale na rozdiel od majských vápencových stavieb sa jednoducho nezachovali. Kľúčom k tomuto objavu bola technológia diaľkového snímania nazývaná LIDAR. Funguje na jednoduchom princípe. Z helikoptery vysiela 100 000 laserových lúčov za sekundu. Signály, ktoré sa odrazia od Zeme, sa používajú na vytvorenie detailnej 3D mapy povrchu. Týmto spôsobom dokážu vedci digitálne odlesniť krajinu a odhaliť archeologické štruktúry skryté pod hustou vegetáciou. Táto technológia umožnila výskumníkom spojiť predtým izolované náleziská a pochopiť ich vzájomné prepojenie v rámci rozsiahlej siete. Ľudia, ktorí vybudovali tieto mestá, patrili ku kultúre Kasarabe, ktorá v tejto oblasti prekvítala v rokoch 500 až 1400 v našom letopočte. Ich architektonický a spoločenský model bol podľa Heika Brumera jedinečne amazonský a nebol importovaný z nedalekých andských kultúr. Ich stavby, plošiny, budovy a pyramídy boli orientované na severo a severozápad, čo odrážalo ich kozmologický pohľad na svet. Navyše pôvodná krajina, ktorú obývali, nebola hustým dažďovým pralesom, ale každoročne zaplavovanou savanou s lúžnymi lesmi. Toto prostredie vysvetľuje ich neuveriteľné inžinierské diela v oblasti vodného hospodárstva. Záhadou však ostáva ich zánik. Osídlenie týchto miest sa skončilo okolo roku 1400 v našom letopočte. Ešte pred príchodom Európanov pravdepodobnou príčinou mohlo byť rozsiahle sucho. Teóriu podporuje aj objav obrovských nádrží na skladovanie vody. Objavy v Bolívii kompletne prepisujú naše chápanie histórie Amazónie. Dažďový prales nebol divočinou, ale domovom komplexných, organizovaných, inovatívnych spoločností. Tieto objavy dokazujú, že Amazónia nebola pasívnou divočinou, ale aktívne formovanou krajinou, ktorej obyvatelia pretvárali svet okolo seba v súhľade so svojím vedením vesmíru. Zároveň nám pripomínajú, ako málo toho stále vieme. Aké ďalšie tajomstvá a stratené svety ešte môže amazonský prales skrývať? A dokážeme ich objaviť skôr, než navždy zmiznú?